Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. No, takže hola chicas, mene Svinco. Rozhodol som sa, že som unavený ako kokot. Prišiel som práve do roboty. Idem natáčať daily vlogs, ale asi to budem vydávať raz týždenne. Toho možno aj každý deň, ako budem od nimi kokoto strihať. Aké zo strihy pičovín, že čo to bude. Takže tak nejak. No len som chcel také info krátke. A máme 1. decembra, zasnežený deň, takže ty kokot, ide sa robiť. Ako ste si mohli všimnúť, som pekný ako Robin Zook. Máme vitamíny, main essential, obsahujú to všetko, beta tablety denne, potom vitamín D, SK1, SK2, Banger. Ešte doma som našiel také magnésko, takže extrém. Momentálne som na utekáči, Vidiantár, 50 km v piči sme išli cez mlhu. Ideme po kreditnú kartu, lebo odchádza do Rakúska, takže a zajtra robím zas. Môj legendárny vyťahnutoč. Ty pičo. Akože toto je prepav. 2, 4, 6, 7. Čo? Obul som zvolil z kokot moc do snehu. Ako charta vybavená, prišiel pekný gíčo. Spredu len raz, zadu fialová, strany oranžové, pekný humus. Ale je ekologická a prináša výhody, ktoré si zamilujem. Jaj, táto je dedina. Tvoje možnosti mi jebe. Mám to rád, ale iba takto na krátko, keď tu som. Mrzibuk mám rozopnutý, čo ti jebe. Aj, poriešené. Kokočak to nejde. A sme piči. Otváranie bohov na kokota. Ešte aby ste mi verili. Ty kokot! Čo si jebe? Hej! Kolege! No, takže dnešný deň akože zrudujem celkom nudný ako kokot. Plodný, akože povedz mi, kto dneska odrobil 14 a ešte si dal 80 km. Nik. Zajtra robím rozvoz, budem celý deň sedieť v aute, láče si do piče. Day number 2. Cítim sa ako dôchodkyňa v domove dôchodcov, ktorá zežrala 40 liekov a zajebala si nejaký radler, ty kokot, jahodový, ale jak sa vraví, zajebal som si duráčnik, musím byť prísny, 2. december, tak inak zdravím hejterov, bol tu pre vás ťažký rok, zli ste mi kok. Ty kokos, takže sme na rozvoze kúsok Vánoce, ale som jak Dominik Toretto v automate. Akože čo sa mi stalo, išiel som na rozvoz odviec Išiel som na rozvoz, odniesť picošku a zaparkujem pri plote, ale taký tehový petehal tam bolo. Ty kokos, pozerám, reku, fajn, láčes. Ty kokos, začal tam skákať, taký vlčák, akože ja sa absolútne, že psov nebojím, že aj keď to je nemecká doga, ovčiak nemecký, ty kokos, Doberman, Rottweiler, Chihuahua, Ratlík, mne piči, že mám rešpekt, ale mám piči, proste nebojím sa, lebo ja som jak snehulienka, ty kokos, mne zvieratka majú radi. Začal tam skákať, tak som ostal v tomate sebe vravím, že fú, že absolútne vystúpim, ale potom odišiel, tak som rýchlo vystúpil a ty kokos otočil sa, tak sa na mňa pozrel, že normálne to bol posadnutý pes, to bol normálne, že Satan, Anabel v tom psovi, ty kokos, taký pohľad, čierny ksicht, no akože oné, proste ty píčo. Ten podľa mňa zajebal tak 39 ľudí, roztrhal 2 gauče, 3 vankúše, 4 mačky, 3 kuny, 2 sliepky, vyhrabal 2 krtkov, ty kokot, a rozrízol 3 pletivá v plote dákom. Tak som rýchlo nasadol do auta, keď som videl, potom keď som už pizzu dal, že ide naspäť ku plotu, no moregáže. Takže tak, ja len info, som si Red Bull. Máme po robote, ideme 3 dní voľna, majú mi prísť aj dáke balíky. Som zvedavý, ale že vraj sa oneskorili. Brusel, teším sa. Ty kokot, normálne outfit checks, drip on drip. What's up, mači? Pozeraj, hej. Vidíš toto? Vidíš toto? Vidíš tú jednu paličku? To tento koko, čo drží ten telefón, tak to celé sa mi vybilo, lebo som tu čakal na ňo more 12 roky, lebo mu trvalo proste Gadžovi Gašparová dojsť 200 roky a ideme robiť onej. Neplechu. Príco Filip prišiel. Dole tú čapicu tak. Nie, lebo mi bude kúty vidno. No pekne aj prírodu, všetko. Prírodu, toto je stromy zvednuté more. Ešte raz.
že som bol na trhu práce, nie? A vravím ti, že najkrajšie ženy, to si zapamätajte všetci, to sú tie nezamestnané. A potom sú ešte ďalšie najkrajšie a tie robia všetky z domu alebo v kancelárii. Potom som tam stretol, vieš, ja som tam došiel a tam normálne proste baby, ktoré boli, počúvaj ma, v Siriuse, vieš, a za to, že v diverze, neviem čo. Môže mať to Mercedesy, že fake taxi vpredu. Falošný taxikár. My som sa tam zabával. Absolútne som nepočúval, čo mi týpek síce vravel, lebo som vnímal akože druhým okom, vieš, ako strico Filip jedlo. A nie. Ideme o Pantarej. A ne. Čo je to piče. Začiatok decembra, všetci tu majú Vianoce. Na poístky. Guten Morgen. Ja. December. Rovno na nejaký pacnúť ľadovú kávu, to je základ, ale včera vlastne nič také extra. Mám v pláne dneska ísť do Chov produktu po granule. Keby ste náhodou takto vedeli, jak dostať oboj stranu pásku z steny, tak I need the info ASAP, lebo Nádherné počasie, sneh už nikde, ty kokos, to je extrém. Ideme po granule a ideme pobehať, aké obchody bolo vymigate do roboty, lebo do týchto už sa nezmestím. Včera vlastne som ani nič nenatočil, 5. decembra je. Včera som nič nenatočil, lebo som ani nič také extra nerobil. Zobudil som sa, dal som sa do poriadku, zapol som God of War, potom som išiel na nákup. Pozreli sme si film, romantický vianočný, čož nebol ani romantický film vlastne. Proste film, ale vo vianočnej tematike. Žiadne emócie, láska, ako som chcel. Bylo líp. Vyzerám ako opičeriť, ale I don't care. Už som doma. To som na raňajky, Red Bulliky. Best of best, proste nemám slov. Polkilové monte musí byť. Som alergický na laktózu inakšie asi, takže by som nemal asi ani jogurty veľmi jebať. A teda granule mali. Rozhodol som sa teraz pre takýto senzitív, že to idem vyskúšať, čo to dá. Vidím, ako si budú pošmakovávať. Zatiaľ som sa rozhodol kúpiť iba jedny. Elegantné, černé, jak moja duša. Za 20 boli, takže 32 waist, akože sú mi kus menšie, ale pocvičím týždeň, dva a ako nič, len časík. Chmeľ. Chránený levícky slad. Tradičný postup výroby. Takže je 6. decembra Mikuláš. Mikuláš sa znamená banger! A natočím ho až večer, som nestíhal. Vyhasol krb, bol zakúrené, takže som to musel rozkurovať ako kár, ale chytilo sa to. A kúpil som si teda rifle. Not gonna lie, cítim sa v nich ako boh. Takže plné pripojenie Wi-Fi, toto. Tu som si ako zrobil večeru, lyžiak. Takže máme po robotke, som jemne opitý, nebolo tu vidno nič, ako moje otca, ale zajtra robím zas, takže dúfam, že mi nebude nejaký ticket. Idem ešte natočiť Mikuláša, banger, Mikuláš mi doniesol mangu.
No Matušovi. Nie. Nazdar.